farnosti v rámci duchovnej obnovy, tak to s radosťou som to prijal, telo moc nie, ale ako hovorím si, páni, budem slúžiť Pánovi. A hovoril práve to, čo teda spátora spomenul, že slovo pre túto farnosť ste mali z knihy Jozue zo 7. kapitoly, kde sa spomína, ako Izraeliti práve dobili Jericho a v tom Jerichu Achan zobral prekliaté veci a tie si schoval. A potom išli ďalej a bol tam mesto Aj a oni poslali vyzvedačov a tí vyzvedači povedali, tam stačí 2000, 3000 mužov, zdoláme to mesto, ale stalo sa to, čo nečakali. Títo obyvateľia začali vyťaziť, Izraeliti utekali, tam sa spomína, že 36. zahynuli, iba ďalší padali dolu slavom. A potom Jozue, taký skormútený na zemi, vyčítal Pánovi a lamentoval, že prečo ich teda poslali, prešli Jordán, keď toto sa stalo, teda sa ostatné národy obrátia proti ním. No a Pán v tej chvíli povedal, že Izrael zrešil. Izrael nedodržal zmluvu. Izrael urobil to, že jednoducho brali z veci, ktoré boli prekliaté. A táto farnosť sa oprela o slovo, že neodoláš svojim nepriateľom, kým neostraníte prekliaté zo svojho stredu. Pokračovalo to ďalej, dali nastúpiť tie kmene a podľa kmeňov, podľa rodov, až nakoniec prišli k tomu Achanovi a on potom priznal, že videl, bážil potom a zobral to. To je taký priebeh hriechu. No a čo sa stalo? Vieme si predstaviť, jak tí obyvateľia a hlavne tie ženy, tých 36, jak potom nadávali na neho a ty máš na svedomí tých mužov a tak podobne. Celú rodinu do údolia ukamenovali a spálili. A vtedy sa hovorí, že prudký hnev Pánov prestal. Viete, keď som to čítal, tak mi tak prišlo, že taký veľký dobyvateľ sveta bol Alexander Veľký, ktorý v 35 rokoch v podstate pokoril celý ten známy svet okolo seba a nakoniec prehral zo sebou. Upil sa k smrti. Že tí Izraeliti, oni, keď mali vonkajšieho nepriateľa, tak ho vždy vedeli zdolať, Boh bol s nimi, Pán bol s nimi, ale tým najväčším nepriateľom pre nich bol ten vnútorný nepriateľ. A to nie len pri obsadzovaní tej svätej zeme, ale keď čítame knihu Genesis, tak tam môžeme čítať 20. kapitole aj v 13. ako Boh prisľúbil Abrahamovi, že bude otcom mnohých národov, dal mu prisľúbenie a jednoducho nič. Už mal 90 rokov, mal 100 rokov a nič. V 20. kapitole proste taký vysoký vek a stále dľamkala nič. A celý problém bol v tom, že tento Abraham urobil jednu chybu a to nechal si otvorené dvierka, vždy povedal na svoju ženu Sáru, že to je len moja sestra, čo bola pravda, polovičná pravda. A mal problémy v Egypte, keď ju zobral faraón, mal problémy u Abimelecha, ale hneď ako sa to vyriešilo, tak nový život nastal v tejto rodine Abraháma. Narodil sa Izák. To znamená, že na to, aby sme dosiahli to, čo Boh pre nás pripravil, je potrebné, aby Boh sa vysporiadal s tým našim vnútorným nepriateľom. A nie je pravda, že hriech, to je osobná záležitosť, to sa dotýka všetkých,
Pavol hovorí, že keď trpí jeden úd, tak trpia všetky údy. To znamená, že nemôžeme si povedať, ja si budem robiť so svojím životom, čo chcem. A ďalej je to, aby sme nemali, ak máme mať Boží život v sebe, nesmieme mať otvorené dvierka. To znamená, pôjdem tam, kde nie je Boha. Tam, kde Boh nechce, aby som bol, a zariadím si ten život podľa seba. To sú tie otvorené dvierka. To je v prípade tohoto Abrahama vlastne to, že povedal polovičnú pravdu, ako to hovorí zlý duch, ona z neho klamala polovičnú pravdu. Ona je moja sestra, ale ona, Sára, bola aj jeho manželka. A tak som uvažoval nad tým, že vlastne toto je nejaký taký problémom nás samých, ale aj spoločenstva, cirkvi, aj toho miestneho, že Boh musí urobiť to, aby odstránil z nášho života to, čo je skutočne nedobré, prekliaté. V prípade Jozueho, Jozue to nevedel rozlíšiť, on počítal s Bohom a Boh mu určil, ale v Novom zákone máme Petra, ktorý vedel rozlíšiť, ktorý keď prišiel Ananiáš a priniesol peniaz na predatú pôdu, on povedal, že klamal Ducha Svätého a zomrel, podobne aj manželka. Oni to vedeli rozlíšiť. Teda Peter to vedel rozlíšiť, Boh to dáva, aby sa očisťovala cirkev, aby sa ľudia očisťovali, a vieme, že potom nastala bázeň v celej cirkvi, teda strach alebo bázeň pred živým Bohom. Tak nejak som sa zamýšľal nad tým a stále mi tak chodili na um slova z listu Rímanom z 12. kapitoly, že také východisko alebo riešenie, aké má Pán Boh s tým, aby sme skutočne dostali tú zasľúbenú zem a v plnosti mohli užívať, a na druhej strane, aby sme jednoducho prežívali ten nový život v Ježišovi Kristovi. A tak mi prišlo to slovo, 12. kapitola, 1. a 2. verš, poznáme to. Bratia, pre Božie milosrdenstvo vás prosím, aby ste svoje tela prinášali ako živú, svetú, bohumilú obetu, ako svoju duchovnú bohoslužbu. To je prvý verš. A v druhom, a nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premieňajte sa obnovou zmýšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobré, milé a dokonalé. Na to, aby sme vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa, tak hovorí Pavol o tom, že máme robiť také tri veci, a to po prvom rade svoje tela prinášať ako živú, svetú, bohumilú obetu, ako svoju duchovnú bohoslužbu. A potom tomuto svetu sa nemáme pripodobniť a máme sa premieňať obnovou zmýšľania. Len vtedy vlastne spoznávame Božiu vôľu, čo je dobré a čo je dokonalé. Viete, pri tej Božej vôli sa tak zastavím, lebo my tak niekedy manipulujeme s Bohom a častokrát hlavne sú také prípady, trikrát je na chválach a už berie Sväté písmo, viete, a už ho otvára a teraz prečíta, toto je Božia vôľa pre teba, toto je pre teba. Hej, a otvára to vždy v strede nejak, zjavenie a Genesis to tam ako si vynecháva. Hej, ale tak nejak vnímam, že niekedy to pýtanie sa Božej vôle je v našom prípade ako keď Izraeliti išli zo zasľúbenej zeme, teda do zasľúbenej zeme z Egypta, a kráľ Balák dostal strach a tak hľadal pomoc u Baláma. A tak poslal sluhov Balámovi a pýtal sa Boha, Balám, prorok, že či má ísť. A Boh mu povedal, že nie. A on povedal, nepôjdem, aj keby poslal zlatá striebra, hej, nepôjdem. Ale ten Balák ako neostal pri tom, on poslal takých znešenejších sluhov, hej, mal svoju taktiku,
A Balaam druhý raz sa pýta Boha, že mám ísť? A Boh povedal čo? Choď. On povedal, choď. A on išiel. Sadol si na oslicu a vtedy, jak to poznáte, ten príbeh, tá oslica sa začala divne tváriť. Jednoducho zišla z cesty, potom sa oprela o múry a nechcela ísť a on mu začal byť. A oslica k nemu prehovorila, prečo ma biješ. A v tej chvíli videl na ceste anjela s mečom. Teda videl to, čo videla oslica predtým. A ja sa pýtam nás, kto poslal Balaama ku Balákovi? Bol to Boh? Boh. A kto poslal toho anjela s tým mečom? Bol to Boh? Boh. Viete, ja tu na niekedy mi to tak prípada také ako postoj takého dieťaťa, ktoré lámka svojho otca, že otce, urob toto. Teda ten Balaam poznal Božiu vôľu, ale nezhodovalo sa to s ním samým, s jeho predstavami. A pýtal sa znovu. A Boh povedal, choď, ale bude znášať všetko, čo s tým súvisí. Všetko, čo s tým súvisí. Viete, mi to tak prípada ako taká fikcia chlapa, ktorý sa ide ženiť a teraz nevie, či si má zobrať z tej dediny alebo z tej dediny. Hej, rozmýšľa nad tým, Bože, koho si má zobrať. A nakoniec si povie, osedlám kone a teraz zobre opraty a rozbehne sa. Povie si, keď pôjdu tie kone doľava, zoberiem si tu a keď doprava, zoberiem si tu. A teraz sa rozbehne, rozumiete, a pred tou križovatkou tak jemnúčko potiahne tie práve opraty. A kone poslušné idú tým smerom. Viete, Boh vidí do nášho srdca. Boh vidí do môjho, do každého jedného z nás. A viete, netvárme sa, že keď máme agendu, že čo má Boh robiť, aby sme sa pýtali Boha, že čo je tvoja vôľa. Viete, to je veľmi vážne, ako poznať Božiu vôľu. Mám jedného zo základnej školy známeho, on má takéto svoje náboženstvo a keď sa ho pýtam, ako vie, že je to Božia vôľa, tak on hovorí, že teda začne mi všelijaké sofické a všelijaké idei, čo tomu nerozumiem, rozprávať a tvrdí, že toto je Božia vôľa. Ja hovorím, ja to mám jednoduchšie, Boh mi zjaví, čo mám robiť. Viete, je taká fatálna chyba, keď človek stratí teda ten smer, do ktorého nás Boh vedie, je to stratí. To je minutie sa cieľu. Keď nespoznáme Božiu vôľu, tak v tej chvíli, a nemôžeme ju a neuskutočňujeme ju, tak v tej chvíli vlastne sme takí ochudobnení, sami sme ochudobnení, lebo to bohatstvo smrti Pána Ježiša na kríži a zmŕtvych stania jednoducho nemôžeme obsiať, nemôžeme prežívať. Je taký, ako keby niečo nám chýbalo. Viete, a je otázka, že čo robiť, aby sme tú Božiu vôľu poznali. Aby sme neboli ako deti, ktoré diktujeme Bohu, že čo má robiť. A potom nežijeme v plnosti. Na to vlastne hovorí toto Božie slovo, alebo do toho hovorí toto Božie slovo, že prosím vás, aby ste svoje tela prinášali ako živú, svetú, bohumilú obetu, ako svoju duchovnú bohoslúžbu. To je tá prvá časť. Aby sme svoje tela prinášali ako obetu. Viete, keď to písal Pavol, tak on povedal, že bola jedna jediná obeta, a to kríža, a tá ukončila všetky tie obety. Keď sa povie obeta, tak sa predstaví chrám, predstavia sa zvieratá, predstavia sa, ako sa zabíjajú a obetujú sa Bohu,
aby nastalo zmierenie s Bohom a oslava alebo uctievanie Boha. A keď sa povie obeta, čo to evokuje v nás? Čo to vlastne tá obeta je? V starom zákone boli rozpísané tie obety. To znamená, že jeden mohol za ten istý hriech obetovať hrdličku, iný možno baránka, ale obetovali to podľa toho svojho stavu. V akom sociálnom stave sa nachádzali. Podľa toho obetovali. Hej? A takto to bolo predpísané. Možno si spomínate, ako keď ponúkali zvieratá, istý človek ponúkal zvieratá Dávidovi a on povedal, ako môže zobrať tieto tvoje zvieratá a obetovať ich, keď to mňa nič nestojí. Keď to mňa nič nestojí. Viete, a toto je niečo, čo hovorí o obete. Že to niečo stojí. Spomínam si, ako v Brezovici na Orave, mladí ľudia, mladé rodiny, išli do banky a zadlžili sa a priniesli peniaze kňazovi, lebo bolo potrebné postaviť nový chrám. A oni takto priniesli ako obetu. Oni priniesli obetu, hej, tak znášali potom ten život, lebo Boh bol pre nich na prvom mieste. Ako žasnem nad tým, že tak ďaleko došli a dnes, keby ste tam prišli, tak ten kostol je plný ľudí. Je akoby vyjadrením toho, čo niekto urobil, lebo Boh ho do toho viedol. Keď ešte taký príklad mi tak teraz prišiel na om, že možno poznáte, ako prasiatko išlo aj s kuričkou a tak sa prechádzali a videli plagát a tam bolo napísané, že vyberáme peniaze na raňajky pre chudobných ľudí. A tak išli a tak sa dívali na to a tá sliepka hovorí tomu prasiatku, že počúvaj, neurobíme M&X. Nezrobíme M&X. Prasiatko také smutné rozmýšľa. No povedz, tak urobíme ten M&X pre tých chudobných. A také zamyslené hovorí, že pre teba to bude len príspevok, ale pre mňa to bude obeta. Viete, niekedy si nevieme tak, ako chytiť, uchopiť, že čo to je príspevok a čo to je obeta. Povieme, ideme sa pôstiť, to je obeta. Ideme, ja neviem, bezdomovcom niečo uvariť. Povieme, to je obeta. Nie som si celkom istý. Ale viem, že keď idem a vidím zaštieného, smradľavého človeka, Božieho tvora, vykúpeného Kristovou krvou na zemi, a ja ho musím zdvihnúť, a viem, že by tam zamrzol, viem, že je to moja povinnosť, a poskytnem, nebudem hľadať dôvody, prečo a sa tam dostala toto, ale že je to Boží tvor, je to Božie dieťa, ja mu pomôžem, v tej chvíli viem, že je to obeta. V tej chvíli viem, že toto Boh chce. Viete, má vôbec v dnešnej dobe obeta miesto? Ja som sa na tým tak zamýšľal a tak mi tak chodilo stále tak nejak na srdce, že v dnešnej dobe často málo toho urobíme pre Boha. Ale stále povieme, sme kresťania. Mohli by sme toho viac robiť, ale stále sme kresťania. Keď sa zamyslíme na svoj život, tak zistíme, že mnoho oblastí nášho života máme pod kontrolou, ale stále povieme, že sme Božie deti. Čo sme? A ďalej, tá parcela proste našej celej rodiny, keď tak nad tým začneme uvažovať, zistíme, že patrí komukoľvek, len nie Pánu Bohu. Tie parcely sú tak porozdeľované. Viete, a tu vnímam, že nejaký problém. Preto proste niečo nežije. Viete, církev
Len vtedy začne hýbať svetom, keď sú tam ľudia, ktorí sa vedia obetovať. Ktorí sa obetujú a tým plnia to, čo Boh od nich chce. Ježiš Kristus, on plnil vôľu nebeského Otca a on hovorí, že urobil som všetko, čo si mi prikázal. Takto to spomína sa vo Svetom písme. On to urobil. Viete, a niekedy sa tak vyprázdňuje tá služba, alebo ten pojem tej obety tela. Tu sa spomína jasne, že svoje tela ako svetu Bohu milú obetu a svoju duchovnú bohoslužbu máme obetovať. Keď toto písal Pavol, tak to písal v Rímskej ríši. A v Rímskej ríši to bolo také zvláštne, že Rímania ako dobíjali nové územia, tak každé územie, každý národ mal svojich bohov a Rímania sa chválili, že umožnia tým národom, aby sa kláňali svojim bohom, aby ich uctievali. To bol taký rímsky New Age, aby ich uctievali. Akože týmto sa doslova chválili Rímania. A tak sa stalo, že keď človek išiel po lúke, potom po hornej pôde, prišiel v studničke, tak prešiel trom, stretol sa s troma bohmi. Zamiloval sa ďalší boh, prišiel ku kováčovi ďalší boh. Ale problém bol v niečom inom. Môžete si veriť akéhokoľvek Boha, ale absolútna poslušnosť bude Cisárovi. Absolútna poslušnosť bude Cezárovi. Toto hlásali Rímania. A to aj sa snažili dosiahnuť. A do tejto situácie hovorí Pavol, že aby ste svoje tela prinášali ako živú, svetú, bohumilú obetu, ako svoju duchovnú bohoslužbu. Do tejto situácie, hovorí Pavol. To znamená, že keď naše telo bude odozdané Bohu na oltár, tak v tej chvíli uznávam, že Ježiš Kristus je môj Pán. Viete, a to niečo stalo tých kresťanov. Jednoducho, v tej chvíli sa stavali tvárou tvár levo. V tej chvíli jednoducho boli bráni na zodpovednosť, boli súdení, mučení a prinášali skutočne svoje tela ako obetu, už nie živú, ale tam už aj zomierali. Toto sa reálne dialo. Toto sa dialo. Jak ďaleko sme takémuto postoju. Viete, keď hovorím o obete, tak mnohí z nás povieme, to vieme, to tí tradiční kresťania nevedia, to tí evanjelici nevedia, my to vieme, my to poznáme. Isté, poznáme to. Ale Pán Ježiš nehovorí a nevyčíta nám, že či niečo poznáme alebo nepoznáme, ale či to aj uskutočňujeme, či to konáme. Je na jednej strane je viera, a na druhej strane sú skutky, teda to plnenie, do čoho nás Pán Boh vedie, to je taký dualizmus. A to tam musí byť. Keď to nebude, tak budeme stavať dom na piesku a nie na skale. A Boh vidí do nášho vnútra. On vie, čo je potrebné ako zlomiť v nás. On to robí za nás. On je taký úžasný, že jednoducho nájde si ten spôsob, aby nás dal na to miesto toho svojho prísľubu. Bol to on, ktorý u Jozueho aj odhalil toho človeka. Bol to on, ktorý cez Petra jednoducho označil tých, ktorí klamali Božiemu duchu. On to robí. Bol to on, ktorý sa zjavil Abimelechovi, lebo nevedel, prečo jeho kráľovstvo a všetky ženy nemôžu mať deti. Bol to Boh, ktorý plní svoje prisľúbenia. Viete, a my sme na tej ceste. My sa ako rozhodujeme, čo ďalej. Viete, keď vidím deti, tak taký prípad bol, hovorím, však príďte na biblickú hodinu, ale jak môžeme dať svoje deti, dieťa,
deti o hodinu a pôl neskôr spať. No hovorí si, ale to je hrozné, keď sa klaniame deťom. Jedna matka, staršia žena, teda staršia žena videla matku v požehnanom stave a aj s chlapčekom a sa postavila, nech sa páči, sadnite si. A tá matka v požehnanom stave si nesadla, ale svojho chlapčeka tam postavila. A ostala šok. A potom jedna sa prihovorí a hovorí, pani, myslím, že už sa druhý raz nepostavíte. No asi nie. Viete, to je hrozné, keď deti ovládajú rodičmi. To je hrozné, keď povyšíme rodinu nad vzťah s Bohom. Keď jednoducho svoj život nedáme obetu, tak ako Abraham išiel a svojho syna dal na vrchu Moria Izáka. On nevedel, čo bude nasledovať. On nepoznal záver kapitoly, ale my to už poznáme. A nás to nejako viaže a zavezuje. Viete, táto obeta je iná. To je o tom, že človek poznáva Božiu vôľu. Dostane sa až do stavu, keď sa odovzdá Pánovi a dostáva sa do stavu, kedy hovorí Bohu, že Pane, ak je možné, odním tento kalich, ale nie moja vôľa, ale tvoja vôľa nech sa stane. Do takéhoto bodu človek, keď sa dostane, tak v tej chvíli vlastne spoznáva, že čo to je. Čo to je obeta. To je niečo, čo človek cíti, to je niečo, čo človek cítil a zrazu to nemá. Pán Ježiš hovorí o žene, ktorá dala dve lebká. V podstate, povieme, nedala nič, ale ona dala všetko. Ona tie dve drobné už nemala v ruke. Ona dala všetko. Ostatní dávali z nadbytku. Viete, niekedy sa trasiem pri tom, Bože, jak ja obstojím pred Tebou a pýtam sa na Božiu vôľu. Keď Ty odo mňa žiadať, aby moje telo bolo prinesené ako duchovná bohoslužba. Bohu milá, živá, svätá. To je iná, ako keď zomierajú tie zvieratka. Je také zvláštne, to je taká atypická. Prečo? Lebo pri bohoslužbe, pri obete, proste to zvieratko zomrie. Ale naše telo bude žiť ďalej, len bude obetované. Sa zamýšľa nad tým, Bože, každý prejav, každé gesto, každá mimika, pohyb, slova, Pane, všetko je jednou veľkou obetou Tebe, živému Bohu. Neviem, rozumieme, čo chce Boh nám povedať? Rozumieme, že poznať Božiu vôľu nie je možné, keď nechávame si zadné dvierka, keď nechávame niečo prekliaté, keď my už presne vieme, čo je Božia vôľa, ale pýtame sa, aby potvrdil to naše. Pokiaľ nebudeme zlomení, nenaplnia sa tie prisľúbenia, ktoré máme od Boha pre nás osobný život. Pokiaľ nebudeme zlomení, nenaplnia sa prisľúbenia pre farnosť. Cirkev nezažije radosť, pokoj, nezažije víťazstvo, nezažije prejavy. Pokiaľ nebudeme zlomení. A tak nás Boh tak vyzýva, aby sme obdivovali Boha za toto slovo, ktoré má moc. Ktoré hovorí o tom, že ty to nedokážeš a ja to dokážem. Viete, Boh nás nikde nenúti niečo robiť. Všimnite si, on hovorí, bratia, pre Božie milosrdenstvo vás prosím. On nehovorí o treste. Bratia, budete v pekle, ak to nebudete robiť. Budete zatratení, budete zubami škrípať. On to nehovorí, ale hovorí, pre Božie milosrdenstvo a milosť vás prosím. To je niečo úžasné. Izraelský národ bol neposlušný. Ale Boh prejavil poslušnosť a milosrdenstvo pohanom. Aby sa videli v tom dobrom slova zmysle. Aby všetkých dal pod milosrdenstvo. Aby všetkých dal pod svoj plán, ktorý je nemenný. Som taký vďačný Bohu za to, že tak nejak nemám problém s tým, že
Bože, čo je voľa? Bože, čo je tvoja voľa? Viete, keď ráno nastúpite a večer skončíte, tak ako, hej, snáď len ten spánok je už akoby patril mne, hej, ale tiež, Bože, ochraňuj ma, aby som mal dostatok síl. Môžeme si to všetci tak povedať, že máme takú milosť, že jednoducho buď v poslušnosti sme prinášame tela v obetu, alebo proste robíme niečo, do čoho nás Pán vedie. Si spomínam, keď Boh zasiahol a povedal, pôjdiš odtiaľto do inej farnosti. Tam som sa pobáňal a išiel som. Isté, nebolo to jedno. Nebolo to jedno. Ale vedel som, že to je Božia voľa. Mohol som sa priečiť. Mohol som sa priečiť. Mohol som povedať, že nie je. Ja som vďačný, že som išiel. A to nie je moja záležitosť, to Boh urobil. Boh mi dal tú milosť. Boh ma ničím nestraší. A dáva mi stále. A my, viete, tak teda sme spievali, Boh je mocný, slávny. A to sú úžasné veci, keď dvíhame ruky, to je Žalm 141, hej, to je večerná obeta, hej, dvíhame ruky a uctievame Pána. To je niečo perfektné, kde sa vlastne obetujeme a naše telo sa obetuje, aj cítime, vnímame a sme odovzdaní, nech Boh robí, nech je uctievaný On sám, on si to zaslúži, lebo je to hodný, hej, a my máme len podiel na tom, ako nástroj, ale čo je úžasné, že vyjadrujeme slova, ktoré skutočne Pán chce uskutočniť v našom živote. Ľudia, ale keď to začne robiť, viete, tak nás to začne otriasať. Rozmýšľal som nad tým, Pane, kde sa vrhnúť? No do Evanjelia. A všimnite si v Evanjelia. Všimnite si Pána Ježiša. Kde chodil? Tam, kde boli poslední z posledných. Tam, kde chodil Pán Ježiš, chodili aj učeníci Pána Ježiša. A on sa im venoval. On sa strácal, on sa dával. On žil pre nich. Jak je to niekedy opačné od toho, čo my žijeme. Jak niekedy my sami jednoducho hľadáme iné spoločenstvo. Také jedinečné. Taká smotánka v cirkvi. Tam patriť. Takej elite. Ježiš išiel do ruky. Som taký vďačný za tedajšieho svätého otca, ktorý hovorí, hej, ale to aj robí, aj uskutočňuje. My sme tak naladení na to grécke, že zmena zmýšľania, to znamená, najskôr musí zmeniť zmýšľanie a potom sa zmení tvoje konanie. Ale zistíme, že to moc nefunguje. To hebrejské bolo lepšie, kde sa hovorí, zmeň najskôr svoje konanie a potom rozmýšľaj a uvažuj nad tým, čo sa deje v tvojom živote. Toto Pán Ježiš robil. On ako učiteľ išiel a oni ho pozorovali. Oni sa mohli dotknúť toho všetkého. Oni mali niečo názorné. Oni dodatočne nad tým uvažovali a príchodom Ducha Svätého všetko pochopili. To je niečo, do čoho nás vedie Pán. To, čo chýba tomuto svetu. To, čo žiaľ chýba nám osobne. A čo chýba aj v tých spoločenstvách, v menších cirkevných, v rodinách, vo farských. Jednoducho vidieť príklad. Tak sa hanbím, že toho roku som iba párkrát bol medzi tými najbiednejšími. A pritom Svätý Otec to stále vyzýva. Hanbím sa. Potom sú aj iné veci, povedal som si, tento rok schudnem 2 kg, to je málo, rozumiete? Ako vás prosím, modlite sa za mňa. Keď Pán Boh iné oblasti v mojom živote ako chytil, uchopil, viem, že aj túto oblasť je uchopiť. Ale každý má niečo, čo je potrebné pustiť, čo je potrebné odovzdať Pánu. Čo je potrebné, Pane, rob so mňou, čo je tvoja svätá vôľa. Premieňaj ma. Chcem,
aby to, čo mi dáš poznať, bolo súčasne aj životom v tebe sám. Aby som prežíval tú zasľúbenú zem v tebe, Ježišu Kriste. A po ničom inom netúžil. A prežíval to víťazstvo nového života Izáka v tej milosti, ktorú mi dávaš jednu za druhú. A obdivoval teba, zveľoboval, aby sa to stalo štýlom môjho života. Myslím, že toľko k tomu problému tej obety a k tomu riešeniu. Boh všetko doťahuje. Tak ako sme tu, aj skúsme tak uctievať a zveľbovať Pána za to, že sme v Jeho rukách, za to, že má veľkú radosť, že si nás môže použiť, že toto je tou odmenou za to, že sme ráno vstali a prišli sme tu a sme v zime. Toto je tou odmenou, že môžeme slúžiť a uctievať toho, keď sa pred Neho raz postavíme, povieme, že ja som ťa uctieval tu na zemi. A ty si ten istý, ktorý si bol tu na zemi v mojom srdci. A to nebo je presne to isté, čo som prežíval tu na zemi. Hoci Pavol povedal, že je to ako zrkadlo, ale bol si to ty a vedel som to jednoznačne. A tak nech Boh koná v tejto farnosti. Nech Pán Boh koná v každom jednom z nás. Pane Ježišu, ja ťa prosím, aby tvoj duch obety teraz vstúpil do našich myslí a do našich srdc. Prosím ťa, Pane, aby naše tela boli ponúknuté tebe ako živá bohoslužba, ako obeta. Aby tým sme vyjadrili, že si našim jediným pánom, že sa zriekame všetkých ostatných pánov, že máš právo robiť s našim životom, čo len ty chceš, Pane. Pane, dotkni sa tých našich chorých miest. Dotkni sa miest, ktoré bránia, Pane, ukázať tvoju velebu a slávu. Amen.